projekt dvoch telies. Všetci poznali Lučnicu a všetci poznali Smile. Tak nám to nejak prišlo, že to spojenie bude brutálne fungovať. Je to taká iná emócia. Tie rozmery toho, aby sme tam vlastne ukázali tú show, boli nepostaviteľné v žiadnej hale. Bol som veľmi prekvapený, ako široko to zasiahlo Slovensko. Či sme sa hádali, sa veľa ľudí pýta. Ja mám jasný tento postup, ktorý tu máte. Aj toto je. To je život. To je život. Keby tušili ľudia, že to sa dialo vlastne v tom zákulisí, že my sme reálne vlastne skoro nevystúpili. Je to proste niečo, čo vo mne ostane.